Hello. No, takto. Pokiaľ niečo prezradím, tak prezradím vám rovno jednu vec. Včera mi tu Tomino naposielal niekoľko replayov so Sherbrugom. Tí, ktorí ste členovia Worship CZSK na Facebooku, tak asi budete tušiť, jeden z tých replayov budem práve komentovať. Takže ako, neviem, čo sa mu tam včera porobilo. Ja neviem, čo mal včera za deň, ale viem, že tam dával niekoľko hier po sebe screenshoty a ako, no jedna lepšia ako druhá, tak ja som si teda jednu z nich teda vybral. Snáď ten môj výber sa vám bude páčiť, tú, ktorú budem komentovať, pretože jednoznačne tam bolo tých momentov trošku viacej podľa toho, čo tam včera napostoval. No, takže takto. Ja musím teda povedať, že šerbela celá tá linea francúzskych ťažkých krížnikov, alebo super ťažkých krížnikov, pretože však oni aj tie normálne krížniky až po Henryho 4. sa radili medzi ťažké krížniky, takže toto sú v podstate skôr také battlecruisery. Postavené na trpe, tuším, bitevek, alebo jak to oni majú. Je to taká zvláštna linea. Na jednej strane by sa žiadalo povedať, že je veľmi príjemná vďaka delám, a potom je veľmi nepríjemná v tom, že má strašne dlhý reload a ostatné veci. A ja som mu komentoval tak, že áno, že keď niekto otočí broadside v podstate, tak si celkom fajn, spokojný s tými APčkami jednoznačne. Pokiaľ ti niekto nejak ten broadside neotočí, tak akože nemáš možno okrem zapalovania nejakú extra bomba silu. Na tie slabšie loďky, áno, my sme teraz matchmaking 6 až 8, že my sme tu v podstate top tier, ale podľa toho, čo s tým Tomino zahral, Tominovi tá loď nejakým spôsobom strašne moc sadla. A ja musím teda ako povedať, že som dosť v šoku, pretože zrovna Sherbrug z tej liney, to znamená tam, bože, na 9 nezabite ma, nepamätám si, viem, že 10-ka je Marseil 9, na fakt nepamätám si teraz, čo je tá 9-ka. Tak viem, že ten Marseil bol, keď som ho hral tie prvých pár hier, tak Marseil bol výborný. Potom z nejakého zázračného zasa balíka VGčko na mňa vytiahlo zasa opičku, ktorá si povedala, že ani bohový. To DDčko dostalo strašnú mordu práve. A viem, že Marseille mám síce dobrý priemer damage všetko, ale úplne že špatný winrate mám taký, neviem či dokonca tam nemám nulu na ňom. Na druhom účte, na hlavnom si nepamätám, na druhom tuším mám taký damage, že neviem či tam fakt nesvieti nula. Čo síce to priemery výborné, ale akože vynratí o 0 bodov. No, idú nám z Bensona torpeda, Gnajska nás vidí cúvať, ale my cúvame s boostom, docúvali sme si úspešne pre jedno torpedo, výborne. Ešte nás torpí serov, druhé torpedo sme zázračne chytili. Toto je ponorka, no. Ponorka je moc ďaleko od nás. Toto sme sa vyhli. Tam nám ide krížniček Maja, dobre. Maja sa vyuhlovala hneď. My máme stále broadside napálený k tej Gnajske. Divné. Maja to vytočila, takže nič. My zase ideme dopredu, OK. Gnajska sa šúcha okraj mapy. No ja nemám čo inak extra povedať akože k tomu Sherbelovi, pretože ja to volám fakt Sherbel. Nie je Sherbrug, len dojde mi to také strašne zvláštne, že ako vám to povedať. A nejak to sú dve ponorky pred nami, jedna je rovno pred nami niekde a ďalšia je vlastne za nami, takže my sme to rovno akože obklesení ponorkami pre istotu. Ako, no, tu sú, pozri sa, jedna je druhá, môže si rovno vybrať, ktorá je lepšia. No, ešte viacej dopredu by som to dropoval. OK, ale ešte by som to hodil viacej, asi teraz uvidíme, či si to dropol dobre. No, Gnajska. Netrafil si ani prc, takže dropol si to. Počkaj. Tak nebodaj, zasa. Máme pustený reloader? Nemáme. No. Maja dáva APčka. To je mimo. APčka dáva Edinburgh. OK. Na Edinburgha chceš dela. Ne bomby. Edin sme stihli zamerať ešte. No. Dobre, jedin dostal dve citadely, fajn.
sonarový impuls pred nami, to znamená ponorka do ksichtu. Gnajska nás obchádza na broadside. My stále cúvame a pozeráme sa na Edinburga, medzi tým nás dropuje Serov 2 ohne. To je do dierko. Edin ide dopredu akože jak bot, takže fajn, Edin by mohol byť dead. To by aspoň akože bol fajný. Oooo, není dead, 7 overpenov, no konec toto. No ty vole. Benson. Reloader máme aktívny, aby som išiel na Edina, keď mám nabité APčka. No, reloader pustíš, výborne. Poďme doklepnúť Edina. Dobre, Edin, poď už konečne chcipni, výborne. Teraz Benson. Benson je na rade, šup. No ty vole. No lol, jak sa vyhol tým torpedám? A druhá ponorka je rovno vedľa neho. LOL, to čo je za fajty? To čo sú za fajty a do toho lietadlovka, no odpadnem. Ešte nám sem ide Maja pre istotu. Maja, pomedzi, poď, Maja máš broadside, tam to môžeš trafiť. No dobre. Simo síce je lepšie, ale to je jedno. A? Toto sme akože rozdychali a prežili. Jak si toto kurva prežil? Čo? Maja ti nič neurobila. No, nižšie, tak, bum, vystrel. Dobre. To sa naučíme, 10 dávať si to dela, to je dobré. Torpeda sa nevynoria, dávaj tam. Ty kokos, jak som na sebe nalepený, no to ma poser. Ne, toho bližšieho si mal, to je jedno. Máme heal. Dobre. Lol, jaké bomby. No to ma. No poď, tá ide hore. Vystrel, dielo. Ty kokos. Dobre. Tak toto je moc. Tak. Aha, okej. No dobre. No teraz utekáme zase pred lietadlovkou, ktorá na nás ide. Ja nestíham normálne. Ty vole, ako majstri sveta. Fú, tak toto bolo akože, že myslel tento drop, tak to je najväčšie šťastie na planete. Za nami je ešte niekde ten Furious, alebo pred nami je niekde ten Furious, podľa tej minimapy ten utekal úplne dopreč. OK, tak máme 4 killy, double kill na tých dvoch ponorkách, no tak toto bolo niečo, kámo, Dugovruk skovaný odzadu, Edinburg to isté. Náš Serov detono, podľa toho odkiaľ vylietáva, kámo, ten Furious by som ti povedal, že úplne akrém. Á, tak tam je nakoniec, vidíš to. Dostrel tam nemáme, nakoniec úplný. No toto je bordel. Normálne toto trochu zrýchlime, lebo fakt nikoho nemáš dostrele, takže toto trochu akože zrýchlime. Kým dojdeš na dostrel k niekomu a niečomu, tuto idú lietadielka, tu sa ťa bude snažiť dropovať, dobre. Dožil si ďalší heal, takže to je v pohode, ideš si pre lietadlovku, dobre ty. Úplne správne rozhodnutie v tejto chvíli. Osobne by som tú lietadlovku išiel zrektiť aj ja. Mŕtku, dobre. Fajn, toto môžeme spomaliť na normálnu rýchlosť. Na lietadlovku. Hezky. Spojenec a veľká ráže. Aby ti ľúto nebolo, jedno torpedo sa stilo aktivovať, to nevadí. Reloader aktívny. Vidíš, to nemá ani nejaké brutálne, akože ten reload ani nejaké extrémne presné tie granáty, ale na takého šestkového serova to úplne fantasticky stačí. A náš serov nám ho vyžral, to je smola. To je smola. Ale trafený 11 citadel, 27 lietadiel, ja si myslím, že to je akože, to je niečo. Kokos, keď na teba naletáva šestková lietadlovka. Ismail bude za chlúb do strele, no, my stále tie APčka máme nabité, ďalšie lietadielko dole. Už sme v dostrele, dobre. Serov zase niečo dropol, ale nedropol to správne, lebo dropol bohvie koho, ale nás asi nie, nás netrafil. Ismail sa to stihol ešte aj vytočiť. Vytočil to smerom preč, my už sme kompletne bez healu, Francúzi nemajú kapitána, ktorý by nás dohiloval v prípade Krakena. Čož inak by som osobne, už minule som to komentoval, že iné národy to nemajú, ja osobne by som fakt akože neviem, kde by sa to malo napísať takáto informácia, ale osobne by som bol za to, že teda, aby každý nejaký ten špeciálny kapitán, ktorý stojí 175 tisíc uhlia, mal automatický skill, ktorý má, ja mám o to, že ťa dohyluje pri Krakenovi. Ako fakt. Ten Kraken sa nedáva na začiatku hry, toho Krakena tam nevieš nastreľať len tak. Ale bolo by to fakt férové, pretože strašne veľa ľudí,
Má v podstate tú tendenciu sem tam zahrať rúk, kde dá krakena. A ako tie loďky nemajú proste absolútne žiadnu šancu sa nejakým spôsobom dohylovať, pokiaľ to fakt není nemecký kapitán, ktorý ťa dohyluje pri ale mierne, keď máš 3 spotnuté lode, alebo fakt ten Japonec, ktorý ťa dohyluje, Yamamoto Isoroku, samozrejme pri krakenovi dohyluje ti väčšinu HPček, a potom máme ešte tuším Kuznecova, ktorý ti pustí ako keby posledný heal, keď ti ale ostáva pod 10% vlastných HPček, tuším, alebo jak to je, takže to není úplne akože to, čo chceš. No typek sa nám točí, typek sa dostal aspoň oheň. Screed 12. Ten rovno uhasil. Reloader nemáme, heal nemáme. Pekne. Potom ideme dopredu, ty vole. Wow, prosím? Čože? Čo si práve spravil tomu Izmailovi? Fú, tak to som nečakal. Ty vole, narvať Izmailovi 4 citadely, no wow. Ja som ešte si hovorím tak v hlave, že si tam neprepol tie hečka, však práve sa ti uhasil, tak to si mal easy farmu, no tak farma byť nemusí, keď si ho vypol na ranu, OK. Teraz ideme na Richelieho, no tak to som normálne ako práve odpadol. Normálne som práve ostal v šoku. Ešte nám ide do ksichtu Amalfi. Ríšo dole. A máme Amalfi pred sebou smoku ako poslednú lodičku. A hydro pustené, výborne. Aha, to je škoda, Amalfi by zomrela. Jako tak tomuto verím, že Amalfi by bola chcipla. No každopádne, Tomino, počúvaj. Toho Sherburga by som ti zobral, jednoznačne. Jako s osmičkovým križníkom narvať 6 kg, berme to tak, že lietadlovku si mohol mať 7, to ti reálne niekto, to ti vyžral ten tvoj serov. To bol čistý tvoj kill, a tá Amalfi, keby sa bola spotla, tak to bol kill číslo 8. Skoro 200 litrov, 15 citadel, spojenec, ničivák, double kill, sekundárky, dreadnought, kraken, veľkaráže, ako... No není o čom. Base expo, 3,5 tisíca, a to je pozor, to bol osmička medzi šestkami. To znamená base expo sú proste znižené o nejaké percentá. To ako v tejto hre zahrať 3,5 tisíca znamená, že normálne medzi osmičkami, keby robil toto, tak má tak 4 niečo. Neuveriteľne pobuchané lode. No a teraz... A keby teda toho bolo málo, keby vám toto došlo málo, tak Tomino mi poslal ešte ten druhý replay a ja som sa rozhodol uverejniť tento, lebo tie 6 kg a 3,5 tisíca bez expo. A ten druhý replay, ktorý poslal, skončil takto. Sice menej kilov, menej citadel, ale 233 tisíc damage s osmičkovým krížnikom. A Tomino to včera uverejňoval slovami, že to server je rekord. Ja som sa teda išiel pozrieť na WoWstats a musím povedať jednu pravdu. WoWstats je aktuálne najvyšší damage, ktorý je v tej tabulke, je 202 tisíc. 202. Je pravda, že na to, aby si bol v tabulke, musíš s danou loďou mať 40 hier. To znamená, určite tam možno niekto dal aj viac, ale nemá 40 hier takisto ako Tomino, takže sa tam nezobrazuje v tej tabulke. Každopádne 202 je tam najvyšší aktuálne damage spravený so Sherburgom, takže 233 môžeme považovať fakt za server rekord, čo znamená, že dal najviac danou loďkou na európskom serveri, neuveriteľné. Ako hovorím, včera tam len prepostoval toho Sherburga 3 hry po sebe snať. Jedno lepšie ako druhé, takže neskutočné. Tomino, neviem teda, akým spôsobom, koho si ty včera platil, koľko ťa to stalo do blonov, ale to, keď mi niekto povie, že ja mám platených hercov, kámo, tak po takomto výsledku a tom, čo ty kokos, tá koubojka a prestrelka, ktorá tam bola medzi tou majou, tými ponorkami, lietadlovkou a tými dedečkami, ako teba netrafilo torpedo, no ja proste... To bol moment, ktorý si možno ešte pretočím dvakrát. Lebo jak si hento prežil a čo si z toho vybúchal, no proste, wow, no neskutočné. Tomino, strašne veľká, nelenže poklona teda za tie hry, aké si zahral, fakt veľký klobúk dole. Neuveriteľná vďaka za to, že si poslal tento replay. Ja si myslím, že opätovne poviem to, čo pri tej KGU vrahovna, že teda ako, fakt keby tie nemáci vedeli, kámo, že vy tie replay reálne posielate a že si to video ako dostali cez
počuť, reálne ešte môžu pozrieť spätne, aby zistili, že čo sa vlastne dialo a že keby ťa náhodou bol niekto trafil v nejakom momente správne, teraz hovorím na ďalku k tomu Serovovi, tak už by si dávno dohral. Každopádne neskutočné, neskutočné a zrovna s tým Cherbourgom, čo ja hovorím, že to je Šerbel, zahrať takúto hru, no to je kokos, no to je ešte mi niekto môže poslať replay s Vermontom, kde dal 350 tisíc a už budem normálne, už uverím všetkému. Wow, neuveriteľné, neuveriteľné. Na to, že to stromová loď, 55 tisíc Base Expo, 1,4 milióna kreditov, nabuchané vlajky tam boli. No ako, není o čom, pane. Veľké, veľká pochvala. Takže GG, ľuďom sa toto bude musieť páčiť na tom YouTube určite a my sa budeme počuť naživo večer na Twitchi, neviem, či pôjdeme ranked alebo niečo, ale každopádne, fú. Zase mám nad čím premýšľať, dve osmičkové lodia zahrané s takou, no ten vrahom tým vole, tak to bola úplná halúz, ale toto je úplná šialenosť, toto je úplná šialenosť, wow. OK, tak na teraz, všetko a počujeme sa na streame, čus.